obci Nižná Polianka sa konala rekonštrukcia bojov z čias prvej svetovej vojny. Scénár menovanej ukážky bojov z tohto obdobia organizátori spracovali na základe autentických spomienok účastníkov Karpatského frontu. V Nižnej Polianke predviedli reálnu situáciu z jary 1915, ktorá sa odohrala na severovýchode Slovenska v prvej svetovej vojne. Podujatie Karpaty 1914-1915 už má niekoľkoročnú tradíciu. Tento rok sa uskutočnil 7. ročník tohto podujatia. Je to podujatie, ktoré má priblížiť širokej verejnosti udalosti prvej svetovej vojny. Tým vyvrcholením je samotná ukážka bojov, ale snažíme sa mať aj bohatý sprievodný program, to znamená, vystupujú tu dobové vojenské hudby, súčasná vojenská hudba, ľudové súbory, ktoré predstavia piesne s tematikou vojny a vojenstva. Máme tu rôzne výstavy, prednášky, aktivity pre deti. Cieľom je naozaj ukázať to, nielen ako sa tá história diala, ale hlavne ukázať, aby najmä mladší diváci, ktorí obľúbujú takéto podujatia, si uvedomili, že vojna nie je len hra vojakov, ktorú videli v tej polhodinovej ukážke, ale že je to konflikt, ktorý si vyžiada tisíce obetí a množstvo zmarených osudov. Okrem tradičných uniforiem zástupcov ruskej či rakúsko-uhorskej armády návštevníci videli repliky ťažkého guľometu, diel, dobový tábor vojsk, výstava exponátov Svidnického vojenského historického múzea a reprezentačný stánok ozbrojených síl Slovenskej republiky. Podujatie malo medzinárodnú účasť. V tomto roku sem prišlo vyše 150 uniformovaných, účinkujúcich v dobových uniformách. Prišli zo 6 krajín Európy. No a okrem toho, samozrejme, tu máme nielen uniformovaných, ale ďalších vyše 100 účinkujúcich, to znamená tých, ktorí robili prednášky, spomínaná hudba, rôzne iné spolky, ktoré sa venujú napríklad obnovám vojnových cintorínov a podobne, takže vyše 300 ľudí, ktorí prišli sem do Nižnej Polianky a snažili sa priblížiť udalosti prvej svetovej vojny. Uniformy zaujali najviac. Aktéri tejto historickej rekonštrukcie bitky si ich poväčšine šijú sami. Odkiaľ čerpajú informácie o uniformách? Jednak z muzeí a jednak máme původní rakouskarské předpisy, kde je popsané, jak uniforma vypadat. Takže stará literatura a dochovala kusy v muzeích. Táto vaša záľuba vznikla kedy? V nejakých detských časoch, alebo ako ste sa k tomu dostali? V podstate máte pravdu, bylo to v detských časoch, kde som si, ako každý kluk, tak mě zajímaly uniformy a tohle. A čím som bol starší, jak som to jmenoval hlouběji a důkladněji. A už posledních 20 let se zajímám o prvou světovou válku a jezdím také po různých rekonstrukcích po celé Evropě. Nižná Polianka v okrese Bardejov tak zavoňala históriou nielen obrazne, veď k ďalšej atrakcii patrilo aj varenie najlepšieho jedla z vojenskej kuchyne.